Prečo 60% gastroprevádzok skončí do 3 rokov? Ako sa vyhnúť krachu hneď na začiatku? Pozrieme sa na to. Moje meno je Marek Dandár a už viac ako 25 rokov pracujem v oblasti hygieny, kvality, bezpečnosti potravín a podpory malých a stredných podnikateľov v gastre a food biznise. Za tie roky som prešiel stovkami prevádzok od reštaurácií, bufetov, bistier, fast foodov, street foodov až po ambulantné predaje a výrobne ako cukrárne, pekárne, prážiarne kávy, lahvodkárske prevádzky, mäsovýrobne a ďalšie. Za posledné mesiace som urobil desiatky rozhovorov s majiteľmi, ktorí uspeli, aj takými, ktorí skrachovali alebo dnes ledva prežívajú. Pýtal som sa ich 3 jednoduché otázky. Čo by robili inak a či by išli znova do toho istého biznisu, ak by sa mohli vrátiť v čase? Aké sú slabé a silné stránky tohto biznisu na Slovensku? Čo by poradili tým, ktorí o podnikaní v gastre a potravinárstve ešte len uvažujú? Odpovede boli prekvapivo úprimné. A presne tie budem v tejto sérii rozoberať jednu po druhej. V najbližších videách si prejdeme najčastejšie chyby, slabé miesta, nástrahy, ale aj stratégie, ktoré vám môžu reálne zarobiť peniaze. Nebude to žiadna bezduchá teória, ale realita slovenského gastrobiznisu z prvej ruky. Sveta, v ktorom prežijú len tí najschopnejší, najvytrvalejší, najhuževnatejší a najrýchlejší. Ak zvažujete podnikanie v tejto džungli, alebo už podnikať a chcete zlepšiť svoje výsledky, táto séria vám môže ušetriť tisíce eur, kopec nervov a času. A pre tých, ktorí budú chcieť všetky informácie pokope, pripravujem aj komplexný e-book so zhrnutím celého výskumu, odporúčaní a najlepších postupov pre gastro podnikanie na Slovensku. Teším sa na vás pri prvom videu.